Ahoj, vitaj na našej škole. Naša škola sa nachádza v krásnom meste Banská Bystrica, v blízkosti jeho historického námestia. Banská Bystrica je mesto v srdci Slovenska, leží v údolí rieky Hron, obklopené horami ako Kremnické vrchy, Starohorské vrchy a Poľana. Mesto bolo povýšené na mesto v roku 1255 kráľom Bélom IV. Je známe aj ako mesto pod Urpínom. Urpín je kopec vysoký 510 metrov, ktorý sa nachádza blízko centra mesta. Viditeľný z viacerých častí mesta a okolo neho vedie rieka Hron. Prechádzkou od námestia cez Lazovnú ulicu sa dostaneš k našej škole. Predstavujeme ti základnú školu s materskou školou Jána Bakoša. Sme škola rodinného typu, kde sa každý cíti vítaný. Učitelia nás podporujú, učíme sa v priateľskej atmosfére a okrem vedomostí získavame aj dôležité hodnoty, ak je slušnosť, rešpekt a úcta. Naša škola sa špecializuje na angličtinu. Máme viac hodín a dokonca týždeň s anglickým lektorom. Okrem toho si môžeš vybrať aj nemčinu alebo ruštinu. Ak potrebuješ individuálny prístup, učitelia a školský podporný tím ti radi pomôžu. Naša pani psychologička sa zas postará o to, aby ti vyriešila všetky bôľky na duši. A keď ti je už super, cítiš sa lepšie, môžeš to zakončiť výborným obedom v školskej jedálni. Nezabudnime povedať, že sa zapájame do rôznych olympiád a súťaží, či už ťa baví matematika, jazyky alebo prírodné vedy, vždy máš šancu ukázať, čo v tebe je. Šport je u nás tiež dôležitý. Máme plavecký, lyžiarsky aj korčuliarsky výcvik a veľa súťaží. Okrem učenia si môžeš vybrať viac než 20 krúžkov od športových cez umelecké až po vedecké. Často chodíme aj na námestie, ktoré je blízko našej školy a učíme sa mimo lavíc, napríklad v historických budovách múzea. Organizujeme veľa zaujímavých akcií, pesety, tvorivé dielne či zážitkové učenie a ak si talentovaný v speve, recitácie alebo hudbe, môžeš sa zapojiť do celoslovenskej súťaže Galérie talentov. K nám do školy chodí pán včelár a pán keramikár a poznáme sa aj s Jánom Bakošom. Čo? Ale nemýlte, ja vám poviem, kto bol Ján Bakoš. Nemýl našich poslucháčov. Ja vám poviem, kto bol Ján Bakoš. Už určite vieš, že naša škola práve jeho meno. Ján Bakoš bol významný evanielický kňaz, spisovateľ a redaktor. Bol tiež odvážny bojovník proti fašizmu. Celý život sa snažil šíriť hodnoty a spravodlivosť. Narodil sa 31. marca 1895 v Pukanci a zomrel 31. januára 1945 v Martine, kde bol aj pochovaný. Po maturite na gymnázium v Banskej Štiavnici a
zranený na ruskom fronte, vyštudoval teológiu v Bratislave. V roku 1920 sa stal kňazom. Pôsobil v Pukanci, Martine, Jabloňovciach, Hybiach, Poprade, Veľkej a nakoniec v Banskej Bystrici. Po vypuknutí Slovenského národného povstania sa zapojil do protifašistického boja. V januári 1945 ho zatkli a neskôr zavraždili. Hoci bojoval za spravodlivosť a dobro. Ján Bakoš bol aj autorom kazní a rôznych článkov. Kostol patrí k najvýznamnejším pamiatkám na území mesta. Do jeho útrob sa pohodlne zmestí až 1800 osôb. Kostol nahradil začiatkom 19. storočia pôvodný drevený kostol postavený v druhej polovici 17. storočia. Artikulárny kostol bol postavený za lazovnou bránou. Na jeho stavbu bolo použité dubové drevo a žiadny kovový klinec. Kostol s pôdorysom v tvare kríža stál približne 15 metrov. Severozápadne od súčasného kostola pri kostole najskôr pribudla aj budova fáry a drevená budova ľudovej školy. Budova fáry bola postavená v roku 1715. V minulosti bola centrum života. Žili a pôsobili tu takí velikáni ako Karol Kuzmány, Martin Razus či Matej Bel. Celoživotný štedrým podporovateľom evanjelickej cirkvi bol aj Teofil Stadler, ktorému je venovaná veľká pamätná tabuľa, umiestnená na budove fáry. Pred vstupom do fáry je v dlažbe osadený pamätný kameň, Stolperstein, venovaný evanjelickému farárovi Jánovi Bakošovi, ktorý sa významne podieľal na úspechu Slovenského národného povstania, za čo ho neskôr zatkli a zavraždili. Prvým riaditeľom sa stal pán Václav Halgaš a spolu so svojím tímom učiteľov začala budovať školu, ktorá sa postupne menila a rástla. Od roku 1997 má škola právnu subjektivitu, čo prinieslo ďalšie zmeny. Začala sa viac zameriavať na výučbu cudzích jazykov a otvorili sa prvé jazykové triedy. Škola sa modernizovala, učitelia zavádzali nové metódy a kladili dôraz na tvorivé myslenie žiakov. V roku 1998 získala certifikát od Univerzity Mateja Bela, ktorý umožnil viesť odborné semináre aj pre iných učiteľov. V roku 2011 škola získala čestný názov Základná škola Jána Bakoša ako uznanie za skvelé výsledky. To pre školu znamená záväzok pokračovať v jeho odkaze a pestovať tradície, ktoré sa jeho menom súvisia. V budove školy máme jeho portrét a životopis. A jeho odkazy pripomíname aj na hodinách dejepisu či jazykov. Chceme, aby jeho príbeh inšpiroval aj nás, aby sme boli vzdelaní, spravodliví a nebáli sa postaviť za správne veci. Pozdravujeme prvákov, nech sa im darí, nech majú dobré známky. A nech sa majú radi hodiny. Nech sa im darí. Nech túto školu majú radi a nechodia do nej so zlou náladou. A nech sa tu zabávajú.
Aby sa tu mali dobre a mali dobrých spolužiakov. Tak čo, pridáš sa k nám? Ver mi, bude sa ti tu páčiť. Pozývame vás na zápis prvákov 8. až 9. apríla.